Čaute všetci, vítam z nového videa, ideme také challenge zahrať futbalové s Denisom. Čau Denis. Čau. Čau Adam. Čau, čau. A Alex, kameraman. Čako. A zadu Martin, takže ideme natáčať. Prvá challenge bude taká, že dáme penalty, pošuškáme, že kam strelie, tam to musí trafiť. Keď to tam dá gól, má bodík. Kto má najviac bodov, ten vyhráva a dáme to tak potom, že dáme, že one touch, two touch a dáme free kicky alebo centre. Uvidíte všetko v videjku, dajte like, odber a poďme na to. Hlava, tyčka dole. Máš bod? Pekne, pekne. Doprava hore. Co ti dáva? Ja nedám doľava hore. Co ti dáva? Tesnotka, tesnotka. Kto má 3 body, vyhral. Dobre, poďme my dva s Martinom. Daj zatiaľ loptu. Kam tam je? Hore mu nadáme to. Dobre, ďalší ide Martin. Pravá tyčka dole. Hej. Dobre. Máš bod, dobre, jediný, ja nemám bod. Doľava hore. To je jedno, že chytám napríklad ja obidve tam. Nemáš bod. Hrajeme tak, že do Muselo byť doľava hore a nedal, takže idem ja. Doprava do stredu. To sa nedá. Dá? Dá, čo iné. Degeš. Nemá bod. Dobre. Doľava hore. Dobre. Má bod, ne? Má bod. Do stredu. Kúkajte. To malo byť kam? Do stredu. No Adam, choď po loptu. Doprava dole. Prvý bod. Doľava dole. No vy? Ježiš chlapci, no Dali sme na konci doma 3 bodíky, ale spolu 3 strely, takže remíza, Martin a ja máme po každom jeden bod a Adam išiel pre loptu. A few moments later. Co? Len natáča. hej. A nikam... Takže ďalšia challenge ide free kick a poďme na to. Takže my ideme strieľať od polkruhu s Adamom, Martin ide od čiary a ide free kick. 3 strely doma najviac gólov, ten vyhráva, dostáva bod. Takže prvý ide Martin. Teda. Takže Martin nedal gól, nemá bodíček, prvý ide Adam. Ďalší Adamko. Adam bodík, gól, je to tam. Ide rastík. A nie je to gól. Tesnotka. Veľa Čo ti dávam? Martina. Dobre, ideš Adam. Fú. Tyčka. A nie je to gól. Martin prvý. Co ti dal, ideš. Vychytaná Denisom. Ideš. Myslím, že Martin prehral. Fú, dobre, keď dám ja gól, Ak dá Rastio gól. ja mám poslednú šancu. Čo ti dávam? Dobre, a ďalšia challenge, ideme tu, že brankár vyhodí, odrazí sa to dvakrát, že 1, 2 a vystrelí. Takže ideme na to. Takže budú 2 dotyky, hodí, dvakrát sa jeden a druhýkrát strieľa, poď. Takže to nič. Ale akože lepšieho brankára sme si mohli zahrnať. Ale nehodíte radšej po zemi? Teraz to určite najebe. Dobrá, brankár! Pozri na to. Netrafí nič, netrafí. No, škaredý gól. Vadí? Nestežuj si. Daj si to aj bližší. Dobre. Rastio nedá. One touch.
Stupač. Netrafi bránu, netrafi bránu. Máme nového brankára Alexa, lebo ten je taký špatlavý, podplatený, tak sme ho museli vymeniť. Takže ideme tak, že Alex brankár vyhodí loptu, zakričí číslo 5-3, 3 to môže padnúť a strieľame. Máme 3 pokusy, Doda najviac bodov, vyhral túto celú challenge, takže ideme na to. 2! Dobre to spravil. A nemáš, že až keď dopadne? Ne, co ti to nestihne. Dobre, Nemusí sa otáčať. 1! Ostreluj Američanov. 4! A tak sa nedal. Hrozné. Pomoc! 1! Čo ti dáva? To dúfam, že si nenatáčal. Maj. Ideš a dám. 2! Na teba je skromný. 1! Tri! Ešte To boli nebyl 2! Nebyl 2-2, takže aj tak sa nepočíta. Ideš a dám. 3! Ale išiel už na bránu. Ak teraz nedáš, vyhrá Martin, hej? 2! Skoro. Dobre, takže túto challenge vyhráva Martin, gratulujem ti. Vyhrávaš dobrý pocit a nezabudnite like, odber a čaute.